Tak pekný podvečer vám prajem. Dneska je štvrtok a máme tu motivačný Zoom. A ja som veľmi rada, že aj napriek horúcemu letnému dňu prišlo pár ľudí aj sem na obrazovku, takže som veľmi rada. Dneska som si vybrala tému, ako správne narábať s časom, alebo ako si ho správne naplánovať, alebo organizácia. Nie som v tom odborník. Teraz tu vidím moju Evičku Moravčíkovú. Mohla som dať dnešnú prednášku jej, pretože ona je pre mňa, asi práve preto som si ju pritiahla do týmu, pretože pre mňa je veľkým vzorom v to, aká je organizačná, aká je zorganizovaná. Už veľakrát má ráno navarené, napečené, odcvičené a už tak ide o 7:30 zobrať deti do školy, že už má pol dňa za sebou. A mne sa veľmi páči takýto životný štýl, tak asi práve preto som si pritiahla do života. A možno keď sa prihlási, tak neviem, či má čas tak alebo nemá, že by si aj povedala, Evi, aký ty máš denný rutiny, ale možno trošku neskôr, lebo vidím, že medzi tým robíš niečo. Áno, my ženy dokážeme robiť viac vecí naraz, takže nielen šoférovať, telefonovať pritom, ale aj dokážeme jesť alebo napiť sa pritom. Takže to sme my ženy a ja sa veľmi teším, že aj náš tým je viac menej ženský, ale samozrejme chlapi sú vítaní. Takže dneska by som vám rada rozprávala o tom čase, o presne tom istom čase, ktorý mám ja, ktorý máš ty, ktorý má hoci kto iný na svete. Nikto, bohužiaľ, ani ten najbohatší človek na svete nemá ani o sekundu viac ako ktorýkoľvek z nás. A preto je veľmi dôležité narábať kvalitne s časom. Ja vo Foreveri som sa veľmi naučila byť organizačná, tráviť čas s takými ľuďmi, ktorí ma posúvajú dopredu, ktorých ja viem posúvať dopredu. Naučila som sa nemrhať čas na tých ľudí, ktorých nazývame lupiči snov, alebo tí ľudia, ktorí nám kradnú sny, tí ľudia, ktorí sú negatívni, tí ľudia, ktorých neradi, alebo nie, že neradi počúvame, jednoducho už selektujeme. Presne dneska som sa o tom s niekým rozprávala, že už ani nepočujem to negatívum. Nie, že nepočujem, akože že hluchá som, ale už mi to nejde dnu do hlavy, pretože že sa mi blokne mozog, že skončila som. A preto je dôležité ho s kvalitnými ľuďmi tráviť, pretože 5 rokov, aké knihy čítaš, v akej spoločnosti sa pohybuješ, s akými ľuďmi sa obklopuješ, tak takým človekom sa stávaš. A my sa s mužom zvykneme smiať, lebo už niekedy sa stane, že ja niečo nenájdem, on väčšinou nikdy nič nenájde, len mňa našiel. Tak vždy si hovoríme, že s kým spávaš, tým sa stávaš. No tak hovorím, hore dole to funguje, ale asi to doma poznáte. A práve preto je dobre navštevovať semináre, čítať knihy, zúčastňovať sa všeličoho, čo vám dáva do plusu, pretože viete na sebe pracovať. A ja som si tak obľúbila tento mentoring, že práca na sebe, pomáhať ľuďom pracovať na sebe, že až. A nebudem vám hovoriť tzv. Ten môj príbeh, ale chcela by som vám tak pripomenúť ten čas, že aj toto presne na tomto Zoome sme rôzne, či už rôzne vekové generácie, alebo rôzneho štátusu, že je tu tehúlka, je tu podnikateľka, sú tu dôchodkyne, je tu mamička s malým dieťaťom, je tu učiteľka, zamestnanci sú tu a tak ďalej. A veľakrát sa ľudia vyhovárajú, že ja nemám čas, ja musím ísť do roboty, ja čo povie manžel, ja neviem ešte čo, časom ma možno napadne. A predstavte si, že ja som mala tiež také isté výhovorky, keď sa mi narodil Paťko, pritom som už bola manažérka a vždy som si hovorila, že ja naozaj nestíham popri ňom. Naozaj aktívny chlapec do dnešného dňa, vrtulu má v zadku a vtedy, keď bol malý, mal asi 100-násobno a stále som si hovorila, že nemám čas, že nestíham. Bola som frustrovaná, unavená, všetko mi bolo z jediného dôvodu, zlá organizácia času. Hej, pretože som si nedopriala čas spánku, čas oddychu vtedy, kedy by som si to mala dopriať.
A veľakrát si myslíme, že si to nezaslúžime, vyložiť si nohy, niekedy si oddychnúť, niekedy ísť na relax, alebo na masáž, alebo na čokoľvek. A keď toto si vynecháme zo života, ten čas pre seba, ja to vždy učím moje dievčatá, že nájde si čas pre seba. Minulé Evičke hovorím, že oddychni si, jasne, idem umývať okná. Každý oddychuje iným štýlom. Môžeš aj zajtra k nám prísť, každý oddychuje iným štýlom. Ja neviem tak oddychovať, ale ináč vám poviem úprimne, že keď sme sa vrátili z dovolenky, bolo večer 10 hodín, ako dobre, že bývam v dome, začala som vysávať. Bola som veľmi unavená, ale proste o 10. som chytila ten vysávač a povysávala som celý dom. Takže každý iným spôsobom vysáva, odreaguje sa. A to tým chcem povedať, že môj čas, ja keď si doprajem čas, ty, hoci kto, teraz sám na seba pozeraj, vieš si doplniť energiu. Tak ako telefón, že si nabijeme. Keď si ten čas nedopraješ čímkoľvek, my zbožňujeme s Marikou shoppingovať, odísť niekde. Pre mňa to je jak, ako sa to povie, infúzia. Hej, aj teraz, keď sme boli v Paríži, išli sme na nové centrum, obchodný dom, normálne jak s prepáčem, že sa tak škaredo vyjadrím, jak pre narkomana droga. To je jedno, že nie pre seba bola čo shoppingovať a už som si dobila energiu, už sme sa naladili. Pre každého to je iné. No a v tom období som si toto ja pre seba vyňala a práve preto som bola frustrovaná, unavená s jedným, s druhým okolnostiami a potom, keď som dostala to svoje prečo, tak predstavte si, že som mala raz toľko problémov, mohla som mať dvakrát toľko výhovoriek, ale som si ten čas našla práve preto, že som si ho začala organizovať. Bola som vtedy tehotná, Paťko mal 2,5 roka cca, čiže nič sa u neho nezmenilo, bol viac aktívnejší, pretože už rozprával, chodil jedno s druhým a predstavte si, že ten čas som si našla. Moja pracovná doba v tom období bola večer od 9, od 9:30, podľa toho, kedy zaspal, do 1, do 2 v noci. To bola moja pracovná doba, kedy som ja vtedy večer, podvečer, neskorý večer alebo skoré ráno, vtedy tie 4-5 hodín som pracovala. Cez deň som bola matkou, upratovačkou, kuchárkou, všetkým možným a večer som bola pracujúcou mamou. Prečo? Lebo som si presne vtedy tak vedela zariadiť ten čas. Dneska ten čas si inak zariadujem a vždy si ten čas treba zariadiť podľa vašich potrieb. My keď sa dostávame do spolupráce s Forever, veľmi je dôležité ľudí naučiť to, že keď chcú extra príjem, že keď chcú niečo dosiahnuť, či už novú úroveň, či už napríklad túto súťaž, ktorá práve teraz beží, že 3 nových asistent supervízorov, sú už dievčatá, ktoré už majú 5, 10, 15, to 15 nie, ale že už majú takýchto ľudí zaregistrovaných. Na Facebooku síce figuruje len jedna, ale je už jedna supervízorka, ktorá už má 10 takýchto dvojbodových ľudí, alebo koľko, to je jedno. No čo, odchádza mi hlas. Lebo si ten čas nájde. No, nemám tu nič iné, len fapku. Pardon. Takže, no čo som tým chcela povedať, že si ten čas treba zorganizovať a treba naučiť ľudí, že keď chcú niečo extra, tak to niečo extra musia vložiť do svojho kruhu. Že majú rodinu, že majú deti, že majú manžela, že majú nejakú prácu, možno nejaké hobby majú, možno radi varia, pečú, upratujú, ja neviem čo. A keď im príde Forever do života a chcú niečo, veľakrát sa vyhovárajú, že nemajú čas, pretože to ich prečo nie je tak silné. Možno až tak sa nechcú stať supervízori, možno až tak nechcú byť eagle manažéri, možno chcú, ale tu si to ešte nedali do hlavy a tú hodinu denne nevedia, kde vsunúť. A ja práve vždy hovorím, že keď hovorím, že daj aspoň 1 hodinu Foreveru z tvojho času, ja nemyslím tým hodinu ráno od 6. do 7. alebo od 12. do 1. Ja tým myslím, že si tú hodinu rozdiel napríklad 3x20 minút. A tých 20 minút fokusovane pracuj. Zoznamuj sa, hľadaj nových ľudí, kontaktuj zákazníkov, budúcich spolupracovníkov
A toto treba naučiť ľudí, aby si našli aspoň 3-krát alebo 4-krát do dňa tých 15-20 minút, kedy si zoberú svoj telefón a budú kontaktovať svojich ľudí, budú si písať zoznam, alebo keď aj len študovať budú pozerať záznamy z týchto Zoomov. Proste naučme ľudí implementovať foreverácky čas do ich kruhu. Pretože ak ich to nenaučíme, tak oni si ten čas nikdy nenájdú. A ja som matka 2 detí, aj my máme krúžky cez školský rok a ja chodím ráno na 7:30, na 7:45 do školy. Môj pracovný čas je od 8 do 2. Hej, vtedy je ten čas, kedy gro mojej práce musím stihnúť a potom moja ďalšia pracovná doba je napríklad od 8 do 10 alebo do 9:30. A to už mám tak zaužívané a po obede, keď napríklad čakám na jedno dieťa alebo na druhé dieťa, tých 20-30 minút, veľmi veľakrát využívam na to, aby som kontaktovala, aby som zobrala tovar, alebo sa zoznamovala, alebo niečo ohľadom Foreveru vybavovala. Nikdy to není tak, že len tak sedím. Málo kedy, možno keď potrebujem dobíjať energiu. A to je prvým najdôležitejším faktorom, že si vsadiť ten foreverácky čas do svojho kruhu, pretože ak si ho tam nevsadíme, tak všetko ostatné alebo niekto iný nám ten čas vyplní a potom už to není dobre. Ako si ešte zadeliť správne čas? Mnoho ľudí, aspoň ja si tak z detstva pamätám, v sobotu majú určenú na upratovanie, na poobedný relax a v nedeľu čas s rodinou. Lenže keď my si dáme štart-seminár v sobotu a niekto mi povie, že ja upratujem, tak pre mňa v tom momente to je konečná. To je slepá ulica, pretože ja som vyrastala v takom prostredí, kde sme sa učili flexibilitu. Kde proste, ja napríklad málo kedy upratujem v sobotu, ja väčšinou perem vtedy, kedy mám čas. Niekedy to je v pondelok večer, niekedy to je v stredu ráno, niekedy to je, že v nedeľu perem. Proste vtedy perem, alebo vtedy dávam takéto veci do poriadku, kedy mám čas. A to je úplne jedno, že aký to je deň. Niekedy ide celý deň pračka. Jak teraz, keď sme sa vrátili z výletu, už 3 dní perem non-stop, ale v takých úsekoch, že dneska Marika prišla na terasu, zbadala mi tam veľký kôž mokrého prádla. Lebo medzi tým som už mala videohovor, tak som utekala do pracovne, prádlo zostalo vonku, kým som sa vrátila, bolo vyvešané. Takže ďakujem pekne, dobrá susedka. Takže treba si to vedieť správne načasovať, shoppingovať. Vtedy idem nakupovať, kedy treba. Nemám dané kedy. Domácnosť takisto. Veľmi dôležité je tráviť čas s rodinou, s deťmi, s Forever tímom, so sponzorom. So sponzorom práve preto, lebo ako Marika zvykne hovoriť, treba nám občas povysávať hlavu, pretože veľakrát ešte do nášho života prídu také veci, ktoré možno sami si tak nevieme odfiltrovať, ale je dôležité, aby nejaká tretia osoba nám ich povysávala. Minule bola u mňa na konzultácii jedna moja supervízorka a tak išla domov, že ďakujem za povysávanie. Tak ma to tak potešilo, že dobre padli tie slová, ktoré som jej hovorila. Voľný čas. Opäť, treba si ho dopriať. Každý deň, ja učím dievčatá, každý deň aspoň 5-10 minút si nájdi pre seba. Každý deň. Či to je už, že budeš čítať nejaké citáty. Ja každý deň si nájdem 10 minút na to, že si dám si stránku Svet bohatých alebo Myslíte pozitívne, alebo Kiyosakiho tam mám a vždy si niečo prečítam. Niekedy si to prečítam 3-krát, niekedy 5-krát, niekedy si otvorím knižku a vtedy práve čítam. Práve mi teraz padlo oko na túto knižku, ktorú ešte stále neviem dočítať a je to Klub ranostajov o 5 ráno, čo vstávajú. Ja som dneska tiež vstala okolo 6 a raz toľko vecí som stihla, ako v ten deň, keď stanem o 7. Čiže tá hodina 1 do plusu robí svoje čaro. Ak tu je niekto taký, no Andrejka Sladoková určite už dá srdiečko, že stáva ráno o 5, tak dajte srdiečko alebo nejaký emoji. Je tu niekto, kto stáva ráno o 5? Asi nie. Možno Andy, ale neviem, či stáva.
A ja som niekedy mala tú tendenciu, že som zdávala Julka ráno o 5:00 budík. Marika mi vtedy povedala, že netreba ti, ale vtedy som mala ešte malé deti, nebola som ani tak vyspatá. A prišla som vtedy na to, že no, deti ešte boli malé, potrebovala som viac toho spánku než na 5:00, ale že koľko veľa vecí sa dá stihnúť ráno. A dnešné ráno, presne to ma motivovalo dnešnú tému, že keď som stala, možno už bolo 3/4 na 6, veľmi veľa vecí som stihla. Jednak som stihla dať prať, zložiť prádlo z predchádzajúceho, stihla som asi 3-4 foreverácké veci, ktoré boli pre mňa dôležité a možno popri deťoch by mi to trvalo hodinu, ináč som to mala teraz za 20 minút. A kým už oni vstali ráno o 7:00, veľmi veľa vecí som stihla. Veľmi veľa. A bola som na seba pyšná a povedala som si, že mala by si stávať častejšie takto skoršie ráno, pretože ráno má človek čistú myseľ. Vtedy tam ešte nemáme rôzne myšlienky, či už z médií, či už z Facebooku, či už z ľudí, či už z okolností, či už keď ideme do obchodu niekde a stojíme v rade a počúvame tam milión negatívnych vecí. A bohužiaľ sa nám to všetko lepí na pamäť alebo do mozgu. A tým pádom, že ráno vstaneme skorej, máme ešte čistú hlavu, čisté myšlienky a raz toľko vecí vieme spraviť. A prednedávnom, keď som tiež mala ten svoj voľný čas, tak rada čítam takéto citáty a tak ďalej. A tam som sa presne dočítala, že aj známe osobnosti, ako napríklad herečka Gwyneth Paltrow, alebo jak sa volá, Will Smith, oni všetci stávajú ráno, alebo stávali, aspoň takéto mali, že vďaka tejto knižke tiež začali stávať o 5:00 a aj vďaka týmto ranným návykom sa stali úspešnými. A k tomuto času by som tiež pridala ranné návyky, alebo ani nie, že ranné návyky, ale návyky dňa. Alebo ako si tak zorganizovať ten čas. Každý z nás je iný, každý z nás má iné povinnosti. Niekto si môže dovoliť spať o 9:00, pretože má odrastené deti, niekto nie, takže každý nech to zadeli sám. Ale dôležité je, že počas dňa si nájdi 3-krát alebo 4-krát tých 20 minút pre forever podnikanie. Samozrejme, keď si manažérka, tak si musíš nájsť viac času, lebo hodina denne ti nestačí, alebo keď si full-time foreverák, tak hodina denne ti nestačí na tvoj tím. Nájdi si čas pre seba. To je jedno. Správ si masku, správ si peeling, alebo si buď v sprche dlhšie, pre mňa je sprcha, ja som v sprche dlhšie, to je môj čas. Vtedy si dám peeling, masku si zvyknem dať, na vlasy si nechávam masku a tak ďalej. Takže to je taký môj čas. Alebo pre každého to je individuálne a nauč sa s tým. Pretože tak ako som už hovorila, keď si ty nenájdeš čas na seba, tak ten niekto iný ti zadelí tvoj čas. A minule som hovorila niekomu, že máme novú riaditeľku vo Foreveri a veľmi sa nám zapáčila, pretože je veľmi aktívna a dynamická. A niekto sa ma spýtal, že Mirka, ty by si bola taká vhodná. A ja, že nikdy by som sa už nechcela zamestnať, pardon. Ale že však to by bolo dobre. A hovorím, vieš, koľko robí nová manažérka? Hovorím, 10-krát toľko robí, koľko ja. Hovorím, toľko roboty má s toľkatými lídrami. Hovorím, každý má ego vyššie ako hoci čo. Hovorím, vieš čo, hovorím, nie na ten slobodný život, ktorý mám. Fakt, že nie, že my si určíme, že kedy ideme, kam ideme a naozaj investujte čas do seba, do svojho rozvoja a do rozvoja Foreveru, pretože dneska som tiež písala pod jeden post, že my aj v lete pracujeme, my aj cez letné prázdniny, alebo keď sú zimné prázdniny, že my to nemáme tak zadelené, že teraz je leto a teraz leto len deti, pretože my si urobíme prázdniny s nimi, kedy my chceme. My si ich zoberieme vtedy na výlet, kedy my chceme. My sa nemusíme pýtať šéfa, že môžem ísť na výlet, nemôžem ísť na výlet, nakoľko môžem ísť. A pre mňa toto je časová sloboda, keď si ja zadelím, kedy chcem pracovať, koľko a s kým hlavne. A práve preto vás chcem aj tomu vyzvať, že teraz sú prázdniny, teraz je Jakab Sálaš. Áno, bude 35 stupňov, možno 37, ja vôbec neviem, lebo som to ešte nepozerala.
A čo? Aj dneska bolo toľko, aj včera bolo toľko, aj ľudia musia ísť do obchodu, niekto musí napiec chlieb, niekto musí urobiť to mlieko, džem a tak ďalej, dať to do potravín. Proste bežní ľudia aj tak pracujú. A my keď máme v sobotu, nedelu seminár, tak aj to je súčasťou našej práce. Ty nepovieš, dobre, niektorí sú takí, že napíšu, že nejdú do práce, ale ty si vo Foreveri, keď povieš, že nejdeš, ty si od seba kradneš všetko. Nie od Mariky. S prepáčením, Marike môže byť jedno, či ty ideš alebo nie, ale nie je to jedno. Ale ja som jej nikdy nepovedala, že nechce sami. Nikdy som jej nepovedala, že nechce sami. Z jedného dôvodu, môže byť to je šumafuk, či idem alebo ja. Lebo v prvom rade si biznis robím pre seba. Pre seba, aby ja chcem byť úspešná, ja sa chcem dobre cítiť, ja chcem pomáhať ľudí, mňa veľmi naplňa, keď vidím úspešné ženy v mojom týme, mňa veľmi naplňa, keď si dievčatá vedia kúpiť extra veci, keď vedia ísť na plus dovolenku. Nikdy nezabudnem na tie prvé zárobky, ktoré zarábajú dievčatá v týme, a to toľko, a to fakt, Miri, a to za čo? Však som skoro ani nič neurobila, jasné, že si urobila, len niekedy sa to ani nezdá tomu človeku. Takže aj to sú také drobnosti, ktoré si nevynechajte zo života. Potom bude v auguste štart seminár a toto je všetko organizácia času, dievčatá. Všetko. Ty keď chceš, tak tam budeš. Keď nechceš, no môžem o nej hovoriť, teraz tu není, jaj, a nemôžem, lebo neviem čo, lebo s deťmi chcem byť. Hovorím, vieš čo, ja mám 2 deti, celý týždeň som s nimi, presne v sobotu, nedeľu nebudem s nimi, vieš čo, aj tak si každý od každého potrebuje oddychnúť, potom budúci týždeň zase budeme spolu, potom hneď ďalšia výhovorka, ja nemám toľko peniažkov, tak poď len ty, manžela nechaj doma. Vieš čo, ale sme pozvaní na párty s bazénom a neviem čo, to všetko ten jeden deň. A hovorím, ešte aké výhovorky mi povieš? A potom mi nakoniec napísala, vieš čo, nechce sa mi. Hovorím, vidíš, to je korektné. To je korektné, že mi povieš, že nechce sa ti. A tým pádom, možno sa s tým človekom teraz nemám o čom rozprávať, ale nebudem nikoho nútiť alebo znásilňovať, aby sa chcel mať lepšie. To nikoho. Pretože ani mňa Marika 7 rokov nenútila, neťahala ma, že poď na seminár. Vždy mi len povedala, oznámila a potom raz prišiel môj čas. Lenže druhá vec je tu, že byť neviditeľné. Že my, čo sme tu už lídri dlhšie, my už vidíme ten potenciál, čo je vo vás. My nie náhodou trávime s tými ľuďmi čas, alebo nie náhodou a možno viackrát za týždeň zavoláme, lebo nemáme čo robiť, ale práve preto, lebo vidíme vo vás potenciál, ktorý vy možno ešte samých seba nevidíte, alebo si neveríte, že by ste mohli byť úspešné, alebo že by ste to dokázali. A práve preto potrebujeme si ten čas nastaviť tak, aby tam bol aj pre nás. A s tou súčasťou organizácie času sú aj semináre. Keď ty dopredu vieš, že 14. septembra, a to si možno zapíšte teraz, že 14. septembra je vo Zvolenie Success Day a pôjdeme autobusom, tak ty na 14. septembra nezorganizuj oslavu, zorganizujú na 13. alebo 15. Pretože všetko je o veci komunikácií. Jeden môj kolega z Foreveru na vysokom poste rozvádzal sa s manželkou ešte pred 14 rokmi a povedal mi, vieš Mirka, málo sme komunikovali. Mala všetko, čo chcela, mala všetky značky sveta, mala všetky dovolenky sveta, len vieš, čo nemala? Komunikáciu so mnou. A našla si šoféra autobusu. A není to o tom, pretože človek potrebuje, vždy je to o komunikácii, vždy sa dá s každým. Napríklad aj my máme teraz 13. výročie sobáša. Povedala som Patrikovi ešte 3 mesiace dopredu, ale asi presne v deň sobáša, hovorím, nemôžeme ísť oslavovať, hovorím, ideme na Jakab Sálaš. Postupne, dávkovanie. Keď ty poznáš tvojho partnera, tak nie 12. povedz, že 13. ideš na Jakab, ale pekne postupne dopredu, lebo my už na celý rok máme rozplánované, kedy čo je. A ty, keď chceš byť úspešný, tak je veľmi dôležité, aby si naplánovala aj forever
čo sú to, seminár do tvojho života, pretože potom ti tam nemôže prísť nič. Aj s rodinou sa vieš dohodnúť. My napríklad zajtra ideme na oslavu, čo ideme osláviť, čo už ani neviem, kedy mali narodeniny a meniny, pretože sme neboli doma, oni neboli. Dobre, tak to oslavíme v júli, keď bude každý doma. A ideme v sobotu, nedeľu preč. Dobre, tak to oslavíme v piatok. Vždy je to o veci, aj Marika hovoria, vždy je to o veci komunikácii. Nepovieš, odkiaľ majú vedieť. Ja nikdy na to nezabudnem, keď môj krstný syn sa narodil, to bolo pred 16 rokmi, tedy som bola ešte takýmto malým manažerom. Narodil sa a Ľubka mi zavolala: Mirka, ktorý víkend máš voľný, kedy môžeme Maťka pokrstiť? Týždeň mal ten chlapček, mi zavolala, ktorý víkend máš voľný, kedy ho môžeme pokrstiť. Lebo vedela už vtedy, že máme seminár, že máme Success Day, že máme líniové stretnutie a vždy to je v sobotu alebo v nedeľu. Už vtedy ona vedela, že máme tieto aktivity a týždňovému bábätku mi zavolala, že ktorý víkend môžeme pokrstiť malého. Chápeš? Vždy je to o tom. Ty keď dáš na vedomie tvojmu okoliu, že pre teba je dôležitý forever, pre teba je dôležité tam ísť, či už na stretnutie, či už na seminár, či už túto večer na Zoom. Viete, koľkokrát moje deti, že maminka, poď sa so mnou hrať, maminka, poď s nami si pozrieť rozprávku. Koľkokrát večer vola, kedy ešte o 10. sme mali Zoom, nevedeli zaspať, prišla, plakala Mirinka, že nech si idem s ňou pozrieť, alebo sme konzultovali s dievčatami a hovorí, maminka teraz musí počítať, musíme, lebo sme išli na postup, alebo sme dokončovali ku koncu roka niečo. A vysvetlila som im, pozrite, keď chceme ísť, viem, že to bolo vtedy na kvalifikáciu na Abu Dhabi, hovorím, Patinko, pozri sa, keď maminka toto a toto spraví, tak pozri sa, kde pôjdeme. A ukazovala som im tú formulu dráhu, ukazovala som im ten Warner Brothers štúdio. Pozri sa, sem pôjdeme v apríli, ak teraz maminku necháš dorobiť veci. Od toho momentu, to bolo pred 3 rokmi, od toho momentu neboli maminka, poď s nami, maminka toto, lebo im vždy poviem, na akej kvalifikácii pracujem. Už teraz vedia, že už pracujeme na ďalšom roku na Paríži a vedia, že mám Zoom, tak ma nechajú pracovať. Ale ty, keď nepovieš svojej rodine, že čo robíš za počítačom, ty, keď nepovieš doma manželovi, že pre teba je to dôležité, pretože chceš priniesť do rozpočtu rodinného niečo, alebo chceš si zarobiť na vlastné produkty, alebo proste sa už nechceš vrátiť do práce, lebo si na materskej, alebo hoci čo, tu v priebehu 2 rokov sa ti vie zmeniť život k lepšiemu, ak si začneš do tvojho života implementovať nové veci. Nie sú to zlé veci, sme veľmi dobrá komunita ľudí, ale ak postupne, ja nehovorím, že začni hneď 4-5 hodín robiť s Foreverom, postupne každý deň trošku. Čítaj si, máme veľmi dobrú skupinu, Cíca lepšie vyzerať lepšie. V tejto 40 alebo v pondelkovom, čo my máme, veľmi veľa, čo tam je, týchto zoomov nahratých, vypočuj si niektoré viackrát. Možno to, čo si počula pred 2 týždňami, teraz započuješ. Teraz budeš počuť tú svoju vetu, ktorú treba. No tak som sa rozkecala, už pozerám, že máme len 7 minút, ale dúfam, že som vám trošku toho do plusu dala a neuspala vás. Ale je veľmi dôležitá organizácia, plánovanie. Pamätám sa, keď Paťo k nám prišiel, môj manžel, a to každý mesiac ideme na Success Day. Hovorím, každý mesiac. A to každý mesiac máte aj v Nových Zámkoch štart. Hovorím, áno, každý mesiac. A hovorím, 3-krát alebo 4-krát do roka zase ideme do Maďarska sa školiť. A to stále máš tak? Áno, hovorím. A my, keďže s Košicmi sme sa hore-dole stretávali a bolo niekedy obdobie, že sme sa nevideli 7-8 týždňov, pretože vždy som mala niečo a presne ten jeden víkend, keď sme sa mohli stretnúť, tak on tam mal niečo. Ale pre mňa už aj vtedy bol Forever dôležitý, pretože to by bola ako moja práca, že by som tam nešla. A teraz už naozaj vieme, že napríklad toho 14. septembra nenechajte si ujsť Success Day. Bude predstavená nová riaditeľka, starý pán riaditeľ odíde, takže bude goodbye party v úvodzovkách.
skvelí ľudia budú, skvelá moderátorka, bude foreverácka manažérka. Ja sa dokonca chcem popíšiť, ja budem práve rozprávať o cykluse Foreveru, čo robiť, ako robiť, produktová prednáška tam bude, takže určite si už napíšte do svojho diára, že 14. septembra je zvolen. Potom budú tieto výjazdové, bude aj v Bratislave, myslím, že 14. októbra, 15. bude v Nových Zámkoch, potom vo Zvolení v Košiciach, takže sa to začne roztrusovať. Nájdite si čas na tieto jednodňové akcie, aby ste sa učili, vzdelávali a pracovali na sebe. Ešte dôležitejšie, pozvite svojich ľudí, pretože nie na to, keď nielen vy sami zažívate dobré skúsenosti s produktami a nie vy sami len zarábate peniažky z Foreveru, ale lepší pocit je, keď vy vidíte, ako ste pomohli rôznym ľuďom, či už po zdravotnej stránke alebo po finančnej, a ten pocit si kúpiť nevieš. Ten treba zažiť, ten si treba, ako by som povedala, že vytvoriť, a tieto pocity sú navždy. Preto vždy aj hovorím, že poď sa pozrieť medzi nás foreverákov, poď sa pozrieť medzi nás, aká sme komunita, akí sme ľudia, pretože veľakrát sa stretávam s tým, že ja som ani nevedela, že to je takéto. Ja som ani nevedela, že toľko emócií tam je. Veľa ľudí, keď vyjde na pódium, tak ako ja, rozplače sa. Hovoria mi, že ja som sa nechcela rozplakať, ale to vyšlo zo mňa. Proste veľakrát sa vďaka Foreveru ľudia menia a chvála Bohu k lepšiemu. Takže prajem vám, aby ste sa naučili pracovať s tým časom svojím. Každý ho má rovnako. Každý má presne toľko času na to, na čo chce. A ja som niekedy zvykla hovoriť, že nemám čas. Ale potom sa ospravedlním a poviem, že vieš čo, na toto nemám čas. Keď ma niekto niekde pozval na nejaké, čo ja viem čo, niekedy v minulosti som hovorila, ja vtedy nemôžem, vymýšľala som si, ale teraz už som múdrejšia, poviem, že nehnevaj sa, môj čas musím dať niekde inde na nejakú hodnotnejšiu vec alebo inú vec. Takže dôležité je, aby ste rozoznali, čo je pre vás dôležité, kam a ako investujete svoj čas, pretože tak ako Miky raz ukázal, nemám tu centimeter, každý má určitý čas. Keď si dáme 20-30 rokov dole, tak dovie, koľko nám zostáva, a preto ho treba využiť efektívne a treba, ako sa hovorí, žiť tu a teraz. Takže krásnu bezcennú noc vám prajem. Prajem vám, aby ste snívali vo veľkom, aby ste si mantrovali pekné veci, že ste múdre, že ste krásne, že ste úspešné, že všetko dokážete. A presne tu vidím Andrejku. Ahoj Andrejka, presne dneska som jej hovorila, že skúsi objednávať parkovisko. Začneme s parkoviskom, potom si budeme objednávať veľké veci. A presne to je o tom, že časom všetko sa vieme dopriať, len treba tomu dať čas. Nič nejde hneď na prvýkrát. Ja vždy hovorím, že aj tehotenstvo trvá 9 mesiacov. Nemôžeme byť 2 mesiace ani 20 mesiacov. Je to 9. Aj úspech má svoju cestu. Niekto ju má kratšiu, podľa toho, kto koľko sa potrebuje meniť. A moja cesta je veľmi dlhá v úspechu, lebo sa potrebujem tu ešte veľmi veľa meniť. Potrebujem ešte veľmi veľa znalostí, tiež v tejto organizácii času si nájsť, ale postupne sa mi to darí. Takže snívajte vo veľkom, napíšte si, čo všetko by ste chceli dosiahnuť, napíšte si, kde viete implementovať foreverácky čas do svojho času a uvidíte, že keď začnete na tom pracovať, tak úspech sa skôr alebo neskôr určite dostaví, pretože nie takého človeka, ktorý začal s Foreverom a dodnes je foreverákom, že nie je úspešný. Len ten je neúspešný, ktorý sa vzdal príliš skoro. Nepoznám takého, ktorý tu je x rokov a nie je úspešný. Takže držím vám palce, krásny večer vám prajem a ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ahojte.